Ahojte u môjho nového videa a v dnešnom videu to bude taký tutoriál, ako si vyrobiť Apple Pencil. No je to taká ceruzka pero na mobil, ktoré je také akože dotykové. Budeme potrebovať prázdne pero bez tuhy, tyčinku na čistenie uší, alobal a trochu čistej vody. Prvý krok. Otvoríme si pero, vyšrúbujeme túto časť, neviem ako sa to volá, a rozstrihneme, ešte nožnice budeme potrebovať, no, rozstrihneme takto na poli tú tyčinku. Stačí nám jeden kúsok. A takto nejako tam vopcháme, môžeme aj z hora. Hora to asi nepôjde, takže takto ju tam budeme dávať, takto. Takže takto by to malo vyzerať. A teraz si to zašrúbujeme. Ono to nevypadne. Je to zatiaľ takéto. A ideme na krok číslo 2. Takže krok číslo 2 je, že si odstrihneme alebo otrhneme kúsok alobalu. Asi takýto, aby bol taký dlhý ako pero. A teraz tamto pero takto obkrútime v tom alobale. Nejako by to malo vyzerať. Tuto si to tiež takto dáme a prilepíme, aby sa nám to, s páskou to prilepíme, aby sa nám to nerozkrúcalo. Takže takto nejako. Tuto hore si to ešte môžeme odstrihnúť, alebo iba takto ako ja. Takže. A posledný krok je túto vatovú tyčinku namačať do vody. Tak. Je ešte veľmi mokrá, tak to môžeme trochu osušiť. Že by bola iba taká vlhká. A môžeme to vyskúšať. Takže ja použijem môj starý mobil, lebo už je takýto popraskaný. Už je dosť popraskaný. Naprosto funguje. To som tu mal také hry. Naprosto všetko funguje, ale ideme to skúsiť na to pero, takže vypneme, zapneme a wow, funguje to. Takže toto je super pero. Takže